Ahojte pri novom dieli Fresh Plus, dnes o Miley Cyrus. Miley Cyrus vydala jej už 7. štúdiový album s názvom Plastic Hearts. Naposledy vydala album Younger Now pred 4 rokmi. Plastic Hearts tvorí 15 songov a medzi nimi sú aj zaujímavé spolupráce. Napríklad rocková hviezda Billy Idol sa pridal k Miley pri piesni Night Crawling a spev Joan Jett si môžeme vypočuť pri piesni Bad Karma. Sometimes my thoughts are violent, sometimes they bring me to the light. Popredu bolo zverejnených niekoľko skladieb. Midnight Sky, Prisoner v spolupráci s Duo Lipou a coverová verzia na Heart of Glass od Blondie, ktorá sa ihneď stala TikTokovým hitom. Skladba Prisoner je typický rádiový hit, ktorých na albume však nie je až tak veľa. V klipe sa s Duo Lipou obchytkávajú a boskávajú. Miley v textoch spomína jej minuloročný románik s kamarátkou a aj rozchod s Liamom Hemsworthom. V skladbe What the fuck do I know to zhrnula, keďže spieva o tom, že jej Liam vôbec nechýba, aj keď si myslela, že s ním bude do konca života. Am I wrong that I moved on and I don't even miss you. Thought that it'd be you until I die, but I let go. Piesni Never Be Me opisuje, akou ženou ona vo vzťahu nikdy nebude a na celom albume prezentuje seba lásku. Na svojom Twitteri napísala, že sa narodila kvôli tomu, aby tento album vydala. Hello, a sunny place for shady people, a crowded room where nobody goes, you can be whoever you wanna be. Titulnú fotku albumu fotil známy fotograf Mick Rock, ktorý predtým spolupracoval s Davidom Bowiem či Debbie Harry. I felt he was very brave. Well, you look at him and he's the perfect rendition of androgyny. And he's mixing up all these elements, especially the space thing, the living theater. And there was no plan. It was rock and roll time. Album Plastic Hearts je naozaj zaujímavý, najmä preto, že nie každá pieseň na ňou je takou typickou rádiovkou, avšak najviac sa mi asi paradoxne páči pieseň, ktorá pôvodom nie je ani od Miley, je to tá cover verzia na Heart of Glass. Viac sa mi však páčil jej predchádzajúci album, čo môže byť ale ovplyvnené tým, že som bola na túr a doteraz sa mi tie piesne páčia oveľa viacej, keďže som bola na tom koncerte. Celkovo by som album ohodnotila tak na 6,5 bodov z 10, ale vypočujte si ho vy a váš názor nám napíšte do komentárov. Čaute.